No pivo zaj. Šaňo, hoď z toho, lebo sa nahnevám. Čo mal chudák robiť? Premeno vyťahne, euro privrev oči, hodil do tej studne. Svokra bola zvedavá, jaká hlboká je tá studňa, jak to euro letí donútra, nahla sa cez tú obrubňu, nohy sa jej šmykli, čáp do tej studny za tým eurom. Šaňo vytreští oči, hovorí, dufra sa, ono to funguje. Aj to, keď došla svokra Šaňovi na návštevu, zazvoní, Šaňo otvorí dvere, prevráti oči, hovorí, preboha svokra, jaká vzácna návšteva a dlho sa stržíte. Ale Šanko, nie, len toľko, aby som vám na nervy nelézla. A to si ani kámu nedáte. Viete, a čo vám poviem, to v Nitre, na tom najväčšom 13. poschodí visela z balkónu jedna žena za prsty. Na balkóne stal chlap, v ruke mal tĺčik na maso a cápal ju po prstoch. Doleteli hasiči, pustili hore ten rebrík a jeden hasič dal sa lésť hore, že ju zachráni. A kričí na toho, hej vy tam hore, že nemáte hanby takto zaobchádzať s manželkou. I hneď ju vyťahnite na balkón. Odproste ju za vaše správanie a poškajte. A ten chlapík kričí na toho hasiča, očúvaj, ty sa do toho nemontuj. To není moja žena, to je moja svokra. A ten hasič hovorí, potvora stará, jak sa dobre drží, tu máš krku, lepšie priklepni. Viete, ľudia moji pekní, chcel by som vám povedať, že ja tu mám jeden nástroj, na ktorý sme my Slováci velice hrdí. Lebo tento nástroj nemá žiadny národ na svete, len my Slováci. A ten nástroj sa volá fujara a je zapísaný aj v UNESCO ako jediný slovenský nástroj. Ja som ho sem doniesol a ja vám na tom nástroji teraz zahrám pesničku, ktorú ma naučil môj detko. Jeho detka, jeho detko a jeho detka, jeho detko. Čiže tá pesnička je aspoň taká stará, ako táto fujara. Ja viem, že táto pani povie, že ona fujaru pozná, že fujara býva ďaleko batšia a dlhšia. Pani Zlatá, prepáčte, ja už som starší človek, už mám menší nástroj. Takže ja by som poprosil môjho priateľa, kolegu, že by bol taký dobrý a došol mi podržať. Tým vám predstavujem pána majiteľa Motorestu Zubor, ktorý sa nachádza pred Zlatými Moravcami, možno to poznáte. A pán majiteľ, za to, že ste výborné publikum, má pre vás vynikajúcu akciu. Prosím vás, keď ste sa zastavili v Motoreste Zubor, povedzte, že vás všetkých poslal ujo Maťo. Oni vám tam v Motoreste automaticky hneď nalejú jedno veľké pivo. Vy zaplatíte 1 euro a vypijete na moje zdravie. Dobre. Takže ja by som poprosil pána majiteľa Motorestu, ktorý ma dneska zachránil, lebo sa mi auto pokazilo, on ma sem doviezol, nech mi troška podrží. Bol by sa dal zvoliť nie v tomto momente. Se mnou by ta išiel môj kamarát Peťo. Ten by odhlasoval, keď pôjdem na pivo.
naša vláda, tá čo si to spravila? Keď si nám Slovákom kradnúť zakázala. Dal by som ja zákon, by sa kradnúť mohlo. Nezamestnaným by velice pomohlo. Ja by sa dal zvoliť radšej prezidentom. Na môj plat by išiel aj mojim vnúčencom. Do vlády by išla moja žena Mara. Však tá po troch pivách, jak Zurinda Tára. Zas boli té voľby, my išli sme zas voliť. Keď sme aj jak zvolili, furt nám bude na dobré. Ďakujem veľmi pekno. Ľudia moji pekní, očúvajte, jak tu takto sedíte. Načisto mi pripomínate schôdzu, ktorú mali naši družstevníci. Tiež len takto sedeli a takéto smanné ksichty mali jak tento pán tuto, čo mu nikto nenaleje. Vidíte, ona pije, jemu nedá. Strašné voľačo. Poviem vám, zrazu stav predseda, hovorí, družstevníci moji zleje, máme v družstve veľké manko, čo s tým máme spraviť? Sa prihlási jeden traktorista a hovorí, viete čo, predseda, rozdelíme a prepijeme. Na jednom družstve nechcem povedať, že na našom stavali nové kravíny a nevedeli, aké majú dať dvere. Tak zavolali hýželéra, zootechnika, človeka školovaného, nech dojde a nech tie dvere omerá. Už ten hýželér dojde, merá tie dvere na tom kravíne, merá. A nakoniec hovorí, to je dobre, však vačí voli, ako ja, tade to nepôjde. Ale poviem vám, dievčenci moje, jaká tragédia sa stala u nás na družstve. Keď vám to poviem, budete všetky, jak ste tu plakať. Máte šnúpty chleb? Áno, tak môžem začať. U nás na družstvi. Predstavte si tú tragédiu. Už vám to nedopoviem. Zdechol vám obecný kanec. Predseda bol akurát na dovolenke. Družstevníci nevedeli, čo majú spraviť, tak friško telefonovali predsedovi. Predseda! Zdechol obecný kanec. Čo máme spraviť? Máme kúpiť kanca druhého, alebo dočkáme radšej na vás. Tode k predsedovi povedali, predseda, je tá kríza. Nebudeš už ty chodiť na tom žiguláku do roli, ale sme našli v pajte takého starého pioniera. Toho sme opravili v rámci šetrenia a budeš chodiť na pionieri. Ale najprv toho pioniera vyskúšame, sadni do toho žiguláka, ja pôjdem za tebou na tom pionieri. Predseda sadne do žiguláka, vyštartuje z miesta 40, pioniero predbehol. 80, pioniero predbehol. 120, žigulák sa skoro rozpadol, pioniero predbehol. Predseda zastaví toho žiguláka, vystúpi z neho, hovorí, do frasa, jaký máš v tom pionieri motor? Ja mám motor celkom obyčajný, len mám traky v tvojich dverách zacviknuté. To je nič, ale
Potom došol za našim predsedom taký mladý inželér, zootechnik, hovorí, ja som skončil akurát školu, ja sa k vám hlásim do roboty. Hovorí, vy ste na hlavu, však my tu krachujeme, prepúšťame. Ale ja mám od Pána Boha jeden veľký dar, rozumiem reči zvierat. Není možné, vyskúšame. Poďme do kravína. Išli do kravína, krava, že ten mladý hovorí, že dáva 20 litrov mlieka denne. 3 si kradnete vy dva podpredseda, len 15 jej priznáte. Ale to je voľaká náhoda. Poďme medzi svine. Došli medzi prasnice a tá svinia, že hovorí, že vrhla 12 prasec. Jedno ste si ukradli vy, jedno podpredseda, len 10 ste jej priznali. Počúvajte, vy sa v tom vyznáte. Ja vás na fleku berem do roboty, poďme do kancelárny podpísať zmluvu. Išli do kancelárny a pre tú kancelárňu taká koza stála privázaná. A tá koza, že A predseda hovorí, neverte jej, bolo to len raz, aj to som bol opilý. Ľudia moji pekní, či by som vám stiehodám bola čo aj zaspievať, až by som mohol troška, aby sme sa troška potešili. Čo taká Júlia, čo vy na to? Poznáte Júliu? Dobre, tak si dáme spolu Júliu. Je tu aj voľaká Olinka medzi nami? Olinka. Není žiadna Olinka, lebo dneska Olinky majú na nás. Pri kočiari tá pani je Olinka. Hen tam vzadu je Olinka. Aha, dobre. Takže potom aj jej volá, čo zaspievam. Takže Júlia. Čo z júg mi stále uniká, dieťa tým dostala si ty, Júlia. Dievča z obrázku vidí, že stvorená si pre lásku. To, čo si ty dávno vedela, kde sa viem ja. Olinka si slnko svieti, Olinka si čarovná, sláď len dúha v očiach detí. Krásu sa ti vyrovná, kruh mojich lásokien zavretý, tam dávno vládne už jedine slivovica. Kruh mojich lásokien zavretý, tam dávno vládne už jedine slivovica. To keď sa šťastie je vraké ako rúleta, chvíľu dieťa, chvíľu dostala si ty, Júlia. Dievča z obrázku vidí, že stvorená si pre lásku. To, čo si ty dávno vedela, dnes viem ja. A ideme všetci. Júlia si slnko svieti, Júlia si čarovná, sláď len dúha v očiach detí. Krásu sa ti vyrovná, kruh mojich lásokien zavretý, tam dávno vládne už jedine slivovica. Kruh mojich lásokien zavretý,
Tam dávno vládneš už jedine ty. Julia, si slnko svieti. Julia, si čarovná. Snáď len dúha v očiach detí. Krásu sa ti vyrovná. Krv mojich lások je zaletý, tam dávno vládneš už jedine ty. Julia, si čarovná. Snáď len dúha v očiach detí. Krásu sa ti vyrovná. Tak to bola Julia. A teraz dovolte niečo pre tú staršiu generáciu. Každý má v srdiečku nejaké miesto, kde sa rád vracia. Takisto ako vaši rodáci sa vždy vracajú sem do Toporca. Každý má v srdiečku miesto, kde sa narodil a kde by rád aj zomrel. Pre všetkých rodákov, ktorí sem prišli do Topolca a radi sa sem vracajú, hrám a budem spievať teraz pesničku od môjho priateľa Dušanka Gruňa a pesnička má názov Starý rodný Toporec Gruňa. A možno mňa niekto na stanici čaká. Čaká, že raz skončí svoju púť. Že nevie, s tebou, či sa vrátim tam, kde stojí rodný dom. Tam, kde rieky brúčky, keď sa šerí, hladinu vám nechcený dom, kde stojí starý rodný dom. Vedejde chcel som nezas, vždy to vyšlo, mám pán. Za každým vôňa diel do sveta ma zlákam. Hoď ten najkrajší kút, keď sa čelí, hladinová na stení tam, kde stojí starý rodný dom. Poznú večer tam u nás, a tam zastaví aspoň takýto malinký vlak. A či na mňa na stanici, či na mňa voľako na stanici, aspoň s litrom slivovici čakám. Hľadám aj čakám, verí, že nemám tu detku rózu sklerózy, že trafím domov. Verí, že sa vyvrátim, že nezabudnem, kde bývam, lebo viem, že najkrajší púd na svete je tam, kde sme sa narodili. Tam, kde čakajú ma milé pery, a máš, ktorá mi varuje tam, kde stojí starý rodný dom. Dobrý pekne. Tak pán starosta, môj dobrý priateľ, ak dovolí, zaspievam mu jednu pesničku, ktorá je o starostovi. Dobre?
A pesnička o starostovi hovorí o tom, že by nám mohol aj naliať, takže najuje nám starosta vína. Vám páči knút, zapálim knút, keď strny začnú tížko prinášať vám a šepne vám, na čo tá vrázka v okolu. Učilný hriac obzrie si vás a máte chuť hrať plyn. A práve úsmev hladí jej tvár, spieva aj samota. A ideme všetci! Nalej nám starosta vína, nech máme nápev veselý. Hej! Nalej nám starosta vína, nech nás nič viac nedelí. Hej! Nalej nám starosta vína, nech má každý dom, čo mám rád. Nalievaj stále, nech mám plný spát, muziky, ktorú rád hrám. Nalievaj stále, nech mám plný spát, muziky, ktorú rád hrám. Pompáši knút, zapálim knút a rozjelí aj prázdny kút. Je ako máš starý stát, dýchne a musíš rozkvitnúť. Počierny hriaz obsie si vás a máte chuť hrať plyn. A práve úsmev hladí jej tvár, spieva aj samota. A ideme všetci, hej! Nalej nám starosta vína, nech máme nápev veselý. Nalej nám starosta vína, nech nás nič viac nedelí. Hej! Nalej nám starosta vína, nech má každý dom, čo mám rád. Nalievaj stále, nech mám plný čbát, muziky, ktorú rád hrám. Nalievaj stále, nech mám plný čbát, muziky, ktorú rád hrám. Nalej mi vína, mal vína, nech mám nápev veselý. Nalej mi vína, mal vína, nech nás nič viac nedelí. Hej! Nalej mi vína, mal vína, nech mám každý dom, čo mám rád. Nalievaj stále, nech mám plný čbát, muziky, ktorú rád hrám. Nalievaj stále, nech mám plný čbát, muziky, ktorú rád hrám. Hej! Ľudia moji pekní, očúvajte. Neviem, či ste to pozerali v televízii, na Markíze dávali tú súťaž. Česko a Slovensko hľadá superstraž. Tak som si povedal, stará, idem sa ja prihlásiť do tej superstraž. Stará hovorí, Maťo, nemôžeš. Však ty nevieš dobre tancovať. Nevieš tak z rytiu kývať, jak tá ňadranka, či jak sa to volá. Hovorí, však sa naučím. A odkiaľ? Však z tej televízii. Sme pustili tú televíziu a devčenke dávali vám ten tanec. Takto robá s rukáma, sa to volá aseremehe. No, dávali vám to aseremehe. Tak toto som zvládol, to ešte bolo dobre. Ale jak stará začala robiť toto, došol som o tento predný zub. To je nič, ale jak začala robiť toto, len raz do mňa z tú šunku bachla, už som bol v téglíku se žebrátkom kašu. Celkom dobre to skončilo, len mi stará ešte týden vyškrabovala z uší ríšu. Tak si hovorím, není hento dobre, idem ja vyskúmať, jak to tí mladí tancujú. Tak som vám došol, čo si to púšťate, tie platne. Jak sa to volá, tá friškotéka? Nie friškotéka. Jak sa to volá? Diskotéka, tak. Došol som vám na tú diskotéku.
jak vám tam tí mladí len pekne tancovali, jak to oni vedia. Ona tancovala na jednom konci sálu. On tancoval na druhom konci sálu. A ona furt takto za ním, a poďke mne, poďke mne, poďke mne, poďke mne. A on na druhej strane také vypleštené oči, že nehaj ma, nehaj ma, nehaj ma, nehaj ma. A jak sa vám tak natrásali, zrazu on si vzdychne a hovorí, Mara, jak tu je teplo, jak na púšti. Na to ona hovorí, za to nemusíš tancovať, jak ťala. Ale ľudia moji pekní, došol som vám na to, ako sa stať takú známou speváckú osobnosťou, ktoré dneska neviem určiť po hlave. S určitosťou vím len toľko, že sa volá Peter Nagyo. Ja vám poradím, chlapci, ako sa rýchlo stať Pečkom Nagyovi. Kde tu máte najbližšiu vlakovú stanicu? Kde až? Toporčeku. Tak, to si kúpite lístek na vlak druhej trédy, Toporček, Afrika. Dojdete až k tomu Nílu, chlapci, kde sa tí krokodíly. Tam si dáte dole gate, omočíte troška zadek do vody, dočkáte, až dojde krokodíl a je z vás Peter Naď. Vyskočíte z vody a môžete spievať. Chráň, si chráň, tie krásne bláznostva. Alebo napríklad ten český slávik, velice bohatý český slávik Karel Boh. Jaký? God, ale jak je to po slovensky? Boh, však ho volajú, že božský Kája. Ja vám za pol litra vína prezradím, ako sa stať božským Kájom. Stačí, keď skočíte, kde? Najlepšie to, kde to máte? Lučenci. Keď skočíte do Lučenca na Rinek, tam sa postavíte do radu a kúpite kilo fazuli. Túto fazulu dáte do litrového hrnca. Zalejete s 5 litrami vody a necháte hodinu alebo 4 povariť. Podľa toho, či máte svoje zuby alebo štátne. Keď tú fazulu uvaríte, tú vodu zlejete, tú fazulu zjete, pol hodinu počkáte a je z vás Karel Gott a môžete spievať. Tam telu ránu, bum, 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 bum. Ale poviem vám, ľudia moji pekní, keď aj jaký spevák nevie zaspievať takú tú našu sprostonárodnú. Takú, čo človeka troška aj za srdco chmadí. Ja som takú jednu napísal, ja vám ju zaspievam, môžem? Ale prosím vás, musím povedať jedno varovanie, jak je to aj na tých cigaretách. Je to velice vážna pesnička. Takže prosím, ktorý z vás ste na nervy, hýbajte si radšej za kultúrák zapáliť, dobre? Preboha, pani v tom modrom, vy ste jak zbleli. A zase jak začervenala. Vy ste na srdcu. Ja nie, ona je zamilovaná do pána Mečiara, pravda. Takže môžem spievať, všetko je v porádku? Môžem? Dobre. Prosím vás, milí Toporčani, víte, ja vás poprosím jednu vec. Ja už nemám tie pajšle, jak som mal volakedy. A ja by som vás chcel poprosiť, či by ste refrén nezaspievali spolu so mnou. Ja vás to naučím. To je takto. Dobre ma počúvajte. Je nám dobre, tak nám treba. Je nám dobre, je. Už to viete? Neviete, ešte raz, jak moja manželka, to je strašné. Tak ešte raz. Je nám dobre, tak nám treba. Je nám dobre, je. Prosím vás pekne, chlapi, ktorí neviete spievať, láskavo prosím,